Vážený pán minister Migal, do svojej funkcie nenastupujete preto, že by ste získali silný mandát a dôveru priamo od ľudí vo voľbách. A ani preto, že by ste sa téme čerpania eurofondov intenzívne venovali vo svojom profesionálnom živote alebo doterajšej poslaneckej práci. Členom vlády budete len na základe politických dohôd, ktoré ste ako podmienku vašej ďalšej podpory vládnej koalícii urobili s predsedom vlády a najsilnejšou koaličnou stranou, ktorá podľa koaličnej zmluvy prebrala za tento váš rezort politickú zodpovednosť. Ľudia nepoznajú detaily tejto dohody a nevedia teda ani posúdiť, nakoľko vám umožní táto dohoda presadzovať vami tak často spomínané hodnoty a ani ktoré hodnoty to presne budú. Pre mňa ako prezidenta je však dôležité, a aj ľudia tejto krajiny si to zaslúžia, aby Slovensko malo na čele dôležitého rezortu, ktorý má kľúčovú úlohu pri zabezpečovaní rozvoja slovenských regiónov, dobrého ministra. A preto aj napriek tomu, čo si osobne o tomto celom myslím, vám želám, aby ste túto úlohu v prospech ľudí naozaj zvládli v prospech občanov a Slovenskej republiky. Ako hlava štátu plne rešpektujem výsledky volieb a nebudem zo svojej pozície vyrábať žiadne umelé prekážky, pokiaľ legitímne zvolená vláda má dostatočnú silu v Národnej rade Slovenskej republiky a chce pokračovať v naplňaní svojho mandátu. Dúfam však, že sa dnešným aktom nezačína obdobie, v ktorom jedinou podmienkou obsadenia vysokej štátnej funkcie bude politická dohoda o zabezpečení podpory vlády v parlamente. Ľudia si zaslúžia, aby posty ministrov prednostne obsadzovali osobnosti na základe mandátu od ľudí, vzdelania, skúseností v danom rezorte či zásluh pri budovaní nášho štátu. Pre demokraciu by bolo veľmi nebezpečné, ak by namiesto takýchto hodnôt stačila v budúcnosti na obsadenie funkcie ministra len vzbúra niekoľkých poslancov a dostatočný nátlak na zvyšok vládnej koalície. A bolo by veľmi nebezpečné, ak by tento prípad mal inšpirovať aj ďalších, ktorí ako jediný nástroj na presadzovanie svojich hodnôt vidia v ministerskom kresle. Želám vám preto, pán premiér, aj celej vládnej koalícii, aby sa po výmenách vo vláde, ktoré práve prebehli, a dúfam, že čoskorom zvolení predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, vláda čím skôr dokázala vrátiť k plnohodnotnej, systematickej a tvrdej práci pre ľudí a aby vládne návrhy dokázala aj efektívne presadzovať v parlamente. Ľudia oprávnene čakajú, že práve toto má byť zásadnou úlohou dobrej vlády a zodpovedného parlamentu. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Pamätáte si pred parlamentnými voľbami v roku 2023, keď Fico, Smer, Hlas aj SNS vykrikovali, že oni budú vládnuť s odborníkmi? Tak po včerajšku to definitívne padlo. Ešte na úvod vám chcem pripomenúť Samuela Migala z minulého roku. To jeho slávne videjko. Tak nech sa páči. Veľmi ma dnes potešili správy z východu po rokovaní slovenskej a ukrajinskej vlády v Michalovciach. Verím, že vojna na Ukrajine sa skoro skončí, že sa prestane bojovať na východnom fronte a začne sa rokovať o konci vojny. Vieme, kto je agresor a vieme, kto je napadnutý a musí sa brániť. My v Hlase ale od začiatku tvrdíme, že táto vojna nemá víťazov a má len porazených v podobe tisícok obetí na jednej aj druhej strane tohto nezmyselného konfliktu. Mierové stretnutie vo Švajčiarsku je a bude podľa nás veľkou príležitosťou na ukončenie tejto vojny. Slovensko preto bude stáť na čele a absolútne podporovať diplomatické riešenie. Oceňujem postoj ako slovenskej, tak aj ukrajinskej vlády, ktorá hovorí o novom pragmatizme. Som rád, že sme sa ako dva blízke národy dokázali dohodnúť na 5 veľmi významných bodoch spolupráce v oblasti vojenskej podpory, na komerčnej báze, ale aj ďalšej humanitárnej či technickej pomoci, alebo spolupráci v oblasti energetiky či dopravy. V tom, že naše dva národy stoja pri sebe, ma utvrdili slová ako ukrajinského, tak aj slovenského premiéra, ktorí hovoria o konštruktívnom dialógu a vzájomnej dlhodobej spolupráci. A preto som naozaj úprimne rád, že môžem s pokorou povedať sláva Ukrajine a nech žije Slovenská republika. Včera Peter Pellegrini vymenoval Samuela Migala za ministra regionálneho rozvoja a informatizácie.
Ficová vláda sa tiež drží hesla, kto ešte nebol ministrom, nech sa hlási u súdruha Žinčicu. A plno rečí bolo pred voľbami, ako oni zatočia s mimovládkami, ako potrestajú minulú vládu za tie covid opatrenia, za tú šikanu a rôzne zlodejstva, čo predviedli, čo ukradli 20 miliárd. Teraz je ticho. A teraz pekne, krôčik po krôčiku, tichúčko, presadzujú všelijaké agendy cez naše deti. Cez rôznych papalášov, ktorí si ich tam dosadzujú, jak je Migal, jak je Huliak. To už vážne, to sú odborníci. Včera sa mi páčila otázka novinárky, alebo novinára, Samuelovi Migalovi. Ako on zabezpečí to, že bude odborníkom na svojom mieste? Jeho odpoveď, však to bolo jeho vymenovanie v súlade so zákonom. Krásne sa on vyhol tej odpovedi. Krásne. Kedy už Slovensko dospeje do štádia, kedy budú ministrami odborníci, nie ako teraz, bez ľadu a skladu, žiadna koncepcia rozvoja, len plátame, rok čo rok nejaký nový plán, nejaká nová investícia, nič absolútne do budúcna. A hlavne cez naše deti, ako už som spomínal, to isté, minister Drucker ponechal všetkých slnečkárov na ministerstve. A teraz vo februári už prišla tá známa brožúrka, ktorú som prezentoval aj na Telegrame s Úradom verejného zdravotníctva, vyšla vraj vo februári 25 a teraz to rozosielajú po školách, kde je prevencia, ako sa chrániť pred respiračnými chorobami. Tak čuduj sa svete, opäť nám pretlačajú cez naše deti očkovanie, dokonca triáda, chrípka, covid a ešte niečo tam bolo. Veď to vidíte aj na obrazovke. To už vážne? Na chvíľku čo nám budú? Už povinne očkovať v školách, veď aj to chcú. Aká koncepčnosť, aká odbornosť Ficovej vlády? Teraz bol výbor, už keď som pri tom, opäť Fico zopakoval, že ani zbraň, ani náboj na Ukrajinu nie. Hlavne, že sa vyváža vo veľkom. Dokonca sa on, neviem, či minister obrany, nepochválil, že Slovensko je vlastne premiantom podpory Ukrajine. Dokonca už my na tom zarábame. Komercia musí ísť, komerčné firmy. Ale kto dáva licencie? Je náhodou tak štát? Ako ja chápem, že zbrania tieto sú nejakou pridanou hodnotou pre štát. Ale o tom potom. Čo príde potom, keď Ukrajina padne? Teda už padla, ale definitívny mier tak skoro asi nebude, keďže Rusi nebudú súhlasiť s tými návrhmi USA. Čo bude potom? Komu budeme dodávať? Alebo v akom marazme skončíme? Vidíme, aké návrhy Európska únia dáva, Kalasová, Lajenová. Kedy sa už my Slováci zobudíme a kedy už budeme voliť normálne? Nie žiadnych takých populistov, jak je Migal, jak je Huliak a tak ďalej. Slovensko stagnuje, pozrite sa na okolité štáty. Aj keď Poľsko je toho príkladom, ako oni vedia financovať projekty, veľké diaľnice, železnice a podobne. Tuto všetko stagnuje, priatelia. A všade sa len pretláčajú tieto zvrátenosti mimovládkárov. To isté na ministerstve školstva. To si vy neuvedomujete, že od budúceho roka deti prejdú na povinnú v odzovkách reformu školstva, kde ich budú ohlupovať, že až v 3. ročníku budú môcť vedieť čítať. Samozrejme záleží to od učiteľa. Aká je to zvrátenosť? A cez naše deti, ako už som x-krát spomínal aj s mojím hosťom Kamilom Jakubom, že cez naše deti pretlačajú rôzne agendy, že my o tom ani nebudeme vedieť. Som zvedavý na váš názor, komentujte. Váš Miťo Pepe.